fakultne chemická olympiáda, tu nás fakulty prírodných vied v Banskej Bystrici. Takže, Vážené kolegyne, vážení kolegovia, už mnohí moji predrečníci tu spomenuli, ako je v chémii veľmi dôležité prepojiť nejaký bežný život s chémiou alebo nejakým spôsobom opačne. Ja som si dovolila vám tu pripraviť pár nejakých takých ukážok z toho nášho príspevku, ktorý máte na CD-čkách, čo sa týka účinku látok v domácom prostredí a ktoré nejakým spôsobom atakujú naše zdravie, či už v pozitívnom alebo v negatívnom zmysle. Samozrejme, že ani v tom príspevku, ktorý máte na CD-čku, nie sú všetky spomenuté látky, ktoré sa v tom domácom prostredí vyskytujú, pretože ich bolo doteraz identifikovaných takmer 200 a takže to v tom príspevku nie je nejakým spôsobom možné. Ale zobrali sme si nejaké také kritériá, na základe ktorých sme vylúčili niektoré, alebo ktorými sme vyselektovali niektoré. A to je hlavne také, ktoré môžeme svojim pričinením nejakým spôsobom odľahčiť to životné prostredie v tom domácom interiéri, alebo také, ktoré sú veľmi v súlade s učivom, poprípade boli nejakým spôsobom medializované. Ak dovolíte, tak v prvom rade by som zobrala formaldehyd, ktorý je síce veľmi známy a zobrala som ho z toho dôvodu, že je to jedna z tých látok alebo prvých látok, ktoré v minulom storočí boli v súlade s tým syndromom ochorenia budov, ako poznáme, že to vlastne vyvolávajú nejakým spôsobom ochorenia. Často ich máme v domácom prostredí, možno, že si ani často neuvedomuje. V tejto príležitosti nechcem spomenúť všetky tie záležitosti, ktoré máte, ale chcela by som snad upozorniť na to, že podľa toho, či máme formaldehydové alebo močovino-formaldehydové žilice, tak tam ten prínos do tohoto prostredia je rozdielny, pretože pri formaldehydových vylučovanie tohoto formaldehydu z týchto materiálov je postupne sa znižujúce, kdežto pri močovino-formaldehydových materiáloch je to trvalé, pokiaľ ten materiál v tom prostredí nejakým spôsobom máme. No a ďalšia taká záležitosť, ktorá možno, že nie je taká celkom známa, je aj to uvoľňovanie alebo emisia v súvislosti, čo sa týka s tým, či sme vo vykurovanom alebo teda v letnom prostredí. Nestretávame sa s nejakým takým niečím, že by sme mali akutnú otravu týmto formaldehydom v domácom prostredí, ale veľmi často sa stretávame s tým, že je to chronická otrava a tu by som chcela podotknúť na to, že táto chronická otrava nemá nejaké špecifika, ale tieto prejavy sú aj prejavmi mnohých iných faktorov a často sa nezamýšľame nad tým, že prečo tá nespavosť alebo prečo niektoré takéto poruchy máme, že to môže byť odstránením niektorých tých predmetov z toho nášho prostredia, ale hneď ideme po nejakých liekoch a tak ďalej, čiže vlastne tu je aj úloha tej chémie, aby sme sa trošičku zamýšľali, aby sme začali rozmýšľať nad nejakými takýmito problémami. No a je teda už všeobecne známe, že toto je vlastne látka, ktorá má nie len takéto problémy, ale má aj karcinogénne účinky. Keďže vplyv tohoto vnútorného prostredia je veľmi závažný, tak sa takýmito otázkami zaoberala napríklad aj NASA a zostavila takýto súbor rastlín, ktoré nám pomáhajú akoby očisťovať toto prostredie. Ide to hlavne aj predovšetkým baktériami, ktoré sa nachádzajú v spole s týmito rastlinami v tej pôde, ale aj samotnými tými rastlinami. No a keďže je síce pravda, že tu bolo prezentované, že mnohí z vás sú biológovia, ale možno, že mnohým tam nerobí nejaký taký problém hneď pri tom názve, že o akú rastlinku ide, tak som si dovolila ich takýmto spôsobom trošku priblížiť, že ak máme nový interiér a práve tento formaldehyd nám práve tieto rastlinky pomáhajú takýmto spôsobom trošičku eliminovať v tom. Druhou látkou, ktorú som chcela v tej rýchlosti, pretože mám ten čas obmedzený, je vlastne melanín, ktorý vlastne poznáme, alebo z médií sme ho mali prezentovaný v súvislosti s tým, že v Číne bola detská výživa práve týmto melamínom nejakým spôsobom dopovaná. Z histórie je to asi tako, že producenti tej detskej výživy stále zrieďovali to mlieko, až tie deti trpeli pod výživou, tak začali potom zisťovať množstvo bielkovín, ktoré sa tam v tej detskej výžive nachádza, a to tým, že stanovovali dusíkaté látky. No a títo producenti proste si pozreli, že melanín im vlastne ten
tú koncentráciu tých dusíkatých látok takýmto spôsobom zvyšuje, tak to takto pridávali. No a sú to ohromné čísla, keď si tak uvedomíte, že 50 000 detí bolo hospitalizovaných s tým, že museli ich operovať na močové kamene a tie kamene, ktoré sa u tých detí vytvárali za ten krátky čas, čo života žili pár mesiacov, mali veľkosti až viac ako 1 cm. Takže naozaj je to látka, ktorá, dalo by sa povedať, veľmi významne ovplyvňuje to náš život a povedali sme si, dobre, však my už tú stravu ani tí naši žiaci nepríjmame, ale s týmto melamínom sa stretávame veľmi často v našich kuchyniach, pretože melamínové živice sú veľmi pevné a odolné, to znamená, že práve v tejto súvislosti, no a mnohí máme také, ako by sa povedalo, estetické kuchynské nádoby, alebo tácne, alebo nejaké takéto záležitosti práve z tohoto melanínu a v styku s potravinami môže dojsť k uvoľňovania ho. Ďalšie potom informácie sú tam v tom článku. Látku, ktorá je akrylamid, to nie je nejaká nová látka, čo sa týka využívania v jeho priemysle, ale čo sa týka výskytu jeho v potravinách, je to len nejaké také obdobie 10-ročné. Prvýkrát bol identifikovaný akrylamid v potravinách v roku 2002. A tu by som chcela poukázať na to, že hoci aj médiami prebehlo takéto niečo, že je to látka, ktorá veľmi významne ovplyvňuje to naše zdravie, a to nie je takým spôsobom, že by zasa vyvolávala akútnu, ale je to chronický charakter. Sú už dôkazy o tom, že podieľa na výskyte rakoviny vaječníkov, maternice a zvýšený výskyt rakoviny prsníka má za následok. Kumuluje sa v organizme a tvorí sa predovšetkým všade tam, kde teda máme bielkoviny a sacharidy. A kde tá teplota spracovania tých potravín je vyššia ako tých 120 stupňov, a keď si to tak zoberieme v minulosti a dnes, tak v minulosti viac menej tie zemiaky boli varené vo vode a dneska už varené vo vode radšej si opečieme hranolky alebo nejakým iným spôsobom upravíme, alebo nejaké tie ďalšie veci, ktoré používame, napríklad nejaké tie cereálie, raňajkové alebo niečo podobného. Takže bližšie podrobnosti alebo preskúmanie si tých údajov môžete potom v tých príručkách, ktoré máte, aby ste si nejakým spôsobom pozreli, aby ste na to mohli nejakým spôsobom prediskutovať. Čím napríklad ukážkou takéto tabuľky môžeme aj tú gramotnosť nejakým spôsobom zvyšovať u tých žiakov. No a poslednú časť, ktorej sme sa venovali, sú vlastne koreniny. A keďže je teraz také chrípkové obdobie, tak som si vybrala z tých prezentovaných korenín práve ten klinček voňavý, pretože už dávno pred našim letopočtom, napríklad v Číne, keď potrebovali sa dorozumievať niekto s cisárom, teda s panovníkom, tak nemohol prestúpiť bez panovníka bez toho, že by si nejakým spôsobom neprežil niekoľko týchto klinčekov, aby si dezinfikoval dých, aby proste na ňo mohol komunikovať s ním. Takže tie dezinfekčné účinky tohoto korenia sú naozaj veľmi dávno poznané, ale v našej, dalo by sa dobe ich nejako zaznávame. Ešte by som vás povedala také niečo, že v stredoveku, keď máme to obdobie takých veľkých epidémií morových a podobne niečo, tak lekári nosili náhrdelníky práve z týchto klinčekov a keď prišli ošetrovať nejakého pacienta takéto, tak proste v ústach mali a žúvali tie klinčeky, aby sa takýmto spôsobom chránili pred týmito ochoreniami. Dôležité je napríklad aj to používať tie prírodné materiály, keď si zoberieme inhalovanie, každý vie, že hrebiček, keď máme dobre uzavretý a čerstvý je, tak má krásnu arómu a táto aróma nemá byť využívaná len pri nejakom tom varení vína alebo niečo, ale môžeme ju využívať na rozdiel od nejakých tých liekov, medikamentov aj pri nejakých dýchacích problémov, ktoré máme s tými deťmi alebo niektorých takýchto ďalších. No a je tu aj taká záležitosť, že nám to môže pomôcť aj pri tlmení niektorých tých bolestí zubov, ústnej dutine a podobne. Ešte som poprosila, že už by sme mali skončiť pustiť ešte pána profesora. Áno, takže ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Takže nech sa páči, pán profesor. Chemická olympiáda, veľmi dôležitá súčasť
nášho procesu vyučovacieho. Počuli sme, že aj na STU spoznajú, keď niekto súťažil, aj sa na prírodovedecké, keď príde študovať, takže nech sa páči. Ďakujem pekne, pani doktorka, za uvedenie do témy mojej prednášky. Ďakujem aj za pozvanie. Na tretí raz Tešíme sa. Komunikovali. Čiže ako za 5 minút 12. No a toto tiež, ak sa nenajdevate, dámy a páni, je tiež asi tak za 5 minút 12 tiež všetko povedať. Takže niečo by sme si chceli o tomto povedať. A mne to tak prípada, že akorát na ten úvod a záver sa musíme pozrieť. To máte si pohľadiť, to veľmi dobrý príspevok. Nemôžeme veľmi sa venovať. Teraz ako vidíme, práca s talentovanými žiakmi, chemická olympiáda. Je to taká symbióza, jedno bez druhého nejde. Tá olympiáda, keď nemáme šikovných žiakov, talentovaných, ktorým sa treba aj venovať, samozrejme, lebo to talentovanie samé nič nedokáže. Bez tých učiteľov a bez toho vplyvu, aby formoval toho talentovaného žiaka, by sa dostavovali na tých olympiádach. Takže pravím, je to v takej symbióze, že to musí spolu existovať. Takže to je ten úvod, čo som povedal, že ten úvod by sme snáď mohli prejsť. Keď sa tam pozeráme na tie jednotlivé otázky, všetky sú dôležité. Ja neviem z toho niektorú vyhodiť. Je to také dôležité. Ja som v tej olympiáde prišiel, kedy tak v 94. Pán profesor Tomeček, ktoré už tu spomínali sme, tak aj túto tému sme tu spomínali, tak ja ho len tak doplňal. On bol rehabilitovaný v 89. a potom bol rektor, to viete, a tak ďalej, prorektor a všetko možné. A ja ako najmladší člen katedry, keď sa to formovalo u nás, on robil D-čku kategóriu v Československu. Takže ty si najmladší, tak zapoď sa do toho. Tak ako najmladší na katedre som prišiel tedy do Bystrice, tak som sa zapojil a odtedy stále tam pôsobím. Aj ten kolektív na tej katedre, ktorý je teraz, tak postupne sa formuloval. A stále sme tam, my sme spoluautori viacerí tam z katedry a ten sa trošku sem tam mení, ale niekedy aj určití ľudia stále sú C-čka kategórie, isto tí, ktorí sa z olympiádou zapodívajú, to sa s tým stretajú, s tými našimi úlohami C-čku. Ale teraz nechceme o C-čku hovoriť, ale globálne o celej tej cháo. Takže keď sa tu pozeráme na tento úvod, nedá sa ani jedna vyhodiť, ani nejak vyzdvihnúť. Všetky sú veľmi dôležité, že do akej súťaži na Slovensku sa môžu zapojiť talentovaní študenti z chémie. Kam siahajú korene chemickej olympiády. Všetko to máme postupne tu rozobrané. Sú súťažné úlohy chemickej olympiády, primerané vekové kategórie a postupovému kolu súťaže. Stačia súťažiacim na úspešné pôsobenie súťaži vedomosti nadobudnuté pri vyučovaní, alebo musia pri príprave siahnuť aj po mimoškolskej literatúre. Sú súťažné úlohy chemickej olympiády zamerané na rozvíjanie tvorivosti súťažiacich, alebo sa od nich vyžadujú len reprodukciu naučených faktov, ktoré už majú. Aký typ ľubov preferujú súťažiaci a tak ďalej, nejdem čítať, lebo strácame si tiež prečítate takisto, ako vám ja prečítam. No, takže sú to veľmi dôležité, ale učenie skalkej olympiády hovorí, takže jednoznačne olympiáda patrí medzi nepovinnú formu, teda voliteľnú alebo záujmovú činnosť, kde sa chémia vyučuje. Ano, to znamená, realizuje sa viac menej mimo vyučovacieho procesu táto olympiáda. Samozrejme, tie vedomosti, čo tí študenti získavajú, tak získavajú aj na tom povinnej forme, ináč by to nešlo. A to, čím je vyššie kolo, tým je to náročnejšie. Čo sa sem zahrnie medzi tú nepovinnú formu? To máme tu napísané, či už zájmový kružok chemický, či už olympiáda, či sočka, či korešpondenčný seminár a mnoho ďalších. Toto preskočíme, keďže máme 2 minúty. To je poslanie chemickej olympiády. Všetko to nájdete v tom CD-čku, tak aby ste nepovedali, že som vám to okradol o vedomosti, čo môžete dneska. Toto všetko sa nachádza na tom CD-čku. No, história chemickej olympiády. Tak v 1955. katedra chémie Vysokej školy pedagogickej v Prahe to začala takým spôsobom, že podala žiadosť na ministerstvo školstva, vtedy Československej republiky ešte, o také pokusné usporiadanie chemickej olympiády. To bola žiadosť, ona sa nekonala kvôli finančným problémom. A tak ďalej, keď tie roky pozeráte,
nemôžem sa všetky ísť, lebo mám 2 minúty. Taký vecník pekný je 1964, prvý oficiálny ročník CHAO. Odtiaľ sa ráta oficiálne jednotlivé kola. To bolo prvé kolo. To znamená, keď si teraz porátame, tak na budúci rok máme 50. výročie chemickej olympiády. V celom Československu bývalo. Ale tu ešte aj ďalší vecník máme taký pekný. V 93. rozdelenie Československej federácii a tým pádom vznikla Slovenská republika, Česká republika a na Slovenskej republike ide samostatná olympiáda. Už sama o sebe, nie je spoločná s Českou republikou, pretože my si tvoríme svoje úlohy, naše jednotlivé kategórie A, B, C, D, D, Z, D, G, to sú dve, a potom E a F, tvorí sa s celou republikou, už nie je OHD, bo krajina, tam to bolo z začiatku, v tom 60. Takže k tomu som chcel. Začal vychádzať aj časopis chemické rozhľady, ktorý 12 rokov vychádzal, pozrite si na tie roky, nejdem to opakovať. Bol to veľmi dobrý časopis, minulý rok skončil 12. To je 48 ročníkov skončil, lebo neboli finančné prostriedky. Takže nedávajte to závidu Slovenskej komisii chemickej olympiády, ale jednoducho peniaze na to neboli. Dobre, ešte no, toto si pozrite. Aké olympiády naši ľudia doniesli? Stráčnu, striebornú, bronzovú. Tu máte namrknutie. To je veľmi zaujímavé, až po poslednú medzinárodnú olympiádu, 44. MHO, ktorá bola v Washingtone, USA. Každý rok pozerajte sa na to, čo doniesli. To znamená, že tu je aj poradie, nejdeme sa tomu venovať, nedá sa, kto zlatú, kto striebornú, kto bronzovú. Toto nemáte v tej brožúrke, alebo teda na tom CD-čku, pretože to len teraz sa snažím skompletizovať. Máte to akurát, že ktoré mesto a ktorí sú ľudia, ktorý rok, ale nemáme tých pánov profesorov, ktorí sú tu, a profesorky, ktorí tu postupne budujem. Zatiaľ sa mi nepodarilo to skompletizovať. To je od roku 1993, kedy samostatne na Slovensku začala olympiáda prebiehať. No, toto sú z tej predposlednej, kde som bola ja na medzinárodnej MHO, to sú naši víťazi, ktorí doniesli medaily, tu je aj s komisiou celou. No a na záver, som tak chcem povedať, tak na záver, keď sa pozrete, že za tých, to je od toho obdobia, kedy sa začali robiť sústredenia. Bez sústredení to nejde, tieto medaily by nenosili. Samozrejme, veľké vďačenie je aj vás, profesorov a profesorky, a učiteľov, ktorí sa to venujete. Ináč to sústredenie by už nevyťahlo, ak sa vrátí z Brimby. Čiže vy na nich pracujete, tie vedomosti, aké majú, ale potom sa robia sústredenie, kde sa špeciálne pripravujú ešte na to, aby tie medaily doniesli. A keď sa na to pozeráte, že za posledných 15 rokov, to je odtedy, keď sa začali tie sústredenia, na MHO sa robia 3 sústredenia a na Grand Prix sa robia 2 sústredenia, to je každý druhý rok, to je Ečko, Fko, toto je gymnázia. Takže zo 60 medailí doniesli 55, z toho 5 zlatých, 28 strieborných, 22 bronzových, to je čestné uznania. To je výkon tam v tých tabulkách, čo boli predtým, nejdem sa k tomu vrácať, nemáme čas. To je výkon, ako sme v Európe a na celom svete, kde okolo 170 štátov sa zúčastňuje a teda takto súťažiacich a okolo 70 štátov. A my sme tam okolo 17. miesta a tak ďalej. Tam to máte, prosím. Takže ďakujeme, je to naozaj úžasné. Pán profesor Zanietený, my tiež ďakujeme všetkým, ktorí sa podielajú. Ďakujem.